Prvýkrát som bola u svokra. Bola som ohromená. Nečakala som, že bude mať nechty také dlhé a nezastrihnuté. Rýchlo som vybrala svoju novú brúsku na nechty. Kúpila som si ju z rozmaru. Táto sa veľmi ľahko používa, stlačte, otočte a nechty sú zastrihnuté. Ľutujem, že som si ju nekúpila skôr. Využila som výpredaj z továrne a objednala som si ďalšiu. Je to taká skvelá ponuka. Pozor, seniori nad 50 rokov. Máte často tento problém. Nechty sú hrubé, ťažko sa strihajú a môžete si poraniť ruku. Nechcem obťažovať deti, sama to nezvládnem. Táto brúska nestrihá silno ako nožnice, ale používa vysokorýchlostné zliatinové čepele na hladké brúsenie. Stačí zarovnať čepeľ a trochu pohnúť nechtami. Dokonca aj hrubé nechty na nohách sa ľahko zapilujú. Zakrivený dizajn čepele je bezpečný a zberač prachu z nechtov v zadnej časti zhromažďuje odstrižky nechtov. Stačí ju vyklopiť a vyčistiť. Moderná technológia je úžasná. Dokonca aj strihanie nechtov je elektrické. Cukor zabezpečí hladké a zaoblené nechty. Je to bezpečné. Žiadne zvieranie mäsa nespôsobí zranenie. Bezpečné pre starších ľudí a deti. Vyhoďte tradičné nožnice. Strihajú nerovnomerne, rozptyľujú sa a ľahko sa môžu porezať prsty. Elektrické strojčeky